bude treba 17 miliónov dolárov. Ale ja nemám žiadne peniaze. Zožente si ho svokra. Ten má všetky peniaze sveta. Michelle Williams. Moje dieťa držia zavreté. Mark Wahlberg. Pomôžem vám nájsť syna. A Christopher Plummer. Ide predsa o vášho vnuka. Musíme zaplatiť. Ja nemám prachy na zvyš. Zožente tie prachy. Bojujem s impériom. Kinopremiéra. Chcem ísť domov, mami. Všetky prachy sveta. V utorok o 20:35 na Jojke.